Mirko. Ahoj, kamarát. Servus. Tak jak sa mi máš? Dobre, výborne. A ty? Čo má Mauricie? Jak je tam? Teplo. Teplo? No, To mi je jasné. čakám ťa tam, kamarát. No to Dúfam, že ma prídeš pozrieť. Určite áno, na to sa teším veľmi. Ja som poukazuješ tie krásne miesta. Všetko ti poukazujem. Nech sa páči. Všetko, tak aby si bol spokojný. No a čo ty cez víkend? Stretnutie internacionálov? Dobre? Áno, vynikajúca partia ako vždy a všetko to má zmysel robiť a Jasné. máme Tomáša Medvedia, ktorý to všetko zastrešuje, máme tam dobrých ľudí, chalanov, kamarátov, bývalých reprezentantov, takže Super. tí zážitky sú tam obrovské a super. A robíme radosť pre ľudí, takže je to paráda. Jasné. Tak ty iným ani nevieš žiť, len futbalom. Aj, Takže áno. Mário Breška, priatelia. Takže poďme sa trošku porozprávať o futbale, čo nás čaká. Máme tam semifinále Ligy majstrov, veľmi zaujímavé zápasy, no ale ešte predtým si povieme niečo k špičkovým domácim európskym súťažiam. Začníme Nemeckom. Suverénny Bayern. Neskutočná otočka, naposledy v Mainzi 0-3 a za pol hodinu 4-3. Mário, mne to prípada, ako keby sa ten Bayern s tými supermi pohrával. Je to možné vôbec taká suverenita tak silnej lige, ako je Bundesliga? Pohrával, no tak tie mužstva tej nemeckej lígy, keď hrajú s Bayernom, tak oni sa všetky chcú vytiahnuť na najlepšie mužstvo nemeckej lígy a chcú proste zahrať dobrý fotbal, len bohužiaľ ten Bayern je momentálne v veľkej forme a valí všetko radom. Má tam Možno, že vynikajúcich ten hráčov. kompany takto to vyskladal, že tak Tak je možné, pekný, víš, atraktívny, na ofenzívny tom futbal hrajú. začiatku tiež mal pobraný ten kompany, musel si tam urobiť veľký rešpekt a ten Bayern mu dal tú veľkú šancu, lebo vieš, Bayern je tam jak 1-2 zápasy prehráš, tak už ideš preč, rozumieš, oni majú proste veľké financie a majú možnosti, takže ten kompany to dokázal a urobil tam veľkú službu, urobil pre nich. Pamätáš, kompany bol aj vynikajúci futbalista, Áno, taká áno, otcovská osobnosť. Áno. Vlastne Guardiola ho aj posunul, myslím, do Bayernu. No, si proste Ale viem, že Bayern ho nemal na prvom mieste ako trénera, ale Tak. nakoniec ho angažoval a myslím, že nebanujú. No určite nie. A tak on si to musí všetko urobiť v tej kabíne, vieš, lebo tam pracuješ s veľmi silnými hráčmi, je tam veľké množstvo charakterových hráčov a keď si upraceš kabinu, ako v Barcelone, tie Flick, takže to potom to funguje, hej. Napríklad Real Madrid ten v kabine tú upratané nemá, vidíš, druhá sezóna už proste má tam problémových hráčov a nevedia s tým rady. Áno, behníme do španielskej ligy, tam už Barcelona pravdepodobne istá. No to áno, Real ja som realista proste a fandím tomu Realu, Ja viem, že ty si realista, no ale... Bohužiaľ, no nezvládli to, no. Majú tam problémy proste, tam v tej kabíne a vnútri, tak je tam proste, tam by to mali riešiť. Ale je to možné 2 roky po sebe žiadna trofej? Real. Tak vidíš, no proste, to je to, že tam proste existuje nejaký problém, oni to musia riešiť a prezident to začína riešiť, ten Pérez, tak uvidíme, no. Moja taká túžba bola, aby tam to zobral Zidane, proste to nezobral a to by bola asi tá najlepšia voľba. Spomeňme Viniciusa. Údajne, že bere 17-18 miliónov a chce 30, takže kto vie, či ho No to aj je to udrží. proste, to je ten problémový hráč, akože on má veľkú kvalitu, on je super hráč, on je perfektný, len na to potrebuješ mať dobrého trénera, aby ťa proste nejako usmernil alebo upratal proste, ale on si robí proste čo chce a tam je proste ten problém. Ale je špičkový hráč, akože vynikajúci, akože ten Real vo veľa zápasov akože posunul, akože bol... Nie je tam nejaká pohoda v tom Reáli. A nie je pohoda, no tam proste tí chlapci žiada na seba, to proste je divoké, no. Keď on si povie, že sa 30 miliónov, tak prečo by druhý nechcel mať takto, vieš, to Jasné. silné veci tam. No a však vypadli už aj Barcelona, aj Real. To je prekvapenie takisto. No, takže tam je Atletico Madrid, tak dúfame, že Atletico Madrid pôjde do finále a tam to už bude Áno. Dosť koho. dosť koho, tak, lebo obidve musia budú špička. Podľa mňa ten Atletico Madrid pôjde do finále, lebo však oni majú vynikajúce. No a behneme do anglickej ligy. Tam sa Anglická, rysuje no to je celkom ešte slušná zaujímavejšie, dráma. no. Tak K to záveru. tam to je Neviem tomu divoké. Arsenalu, Mário, prísť na chuť. Ja neviem. Ani ja Celý ten futbal založený na štandardkách, na tých rohových kopov. Veď oni strašne málo gólov dávajú z hry. No si predstav, že Keď dajú tak vlastný gól, alebo penálta. mesiac dozadu mali na dosah 3 trofeje, vieš. Tak si zober, že teraz nebudú mať nič. A bude to obrovské sklamanie, lebo ja si myslím, že tu Manchester City už nepustí z tých rúk, lebo to už... No, keď bežneme do minulosti, tak Manchester City vynikajúce závery sezóny a naopak Arsenal vždy na záver sezóny to pokazí. Zlyha úplne.
No a si zober teraz veľký tlak na nich, veď oni už si mysleli, že majú titul vo vrecku, nemajú, hoci teraz vyhrali na Newcastle zase 1-0. No, Ja si myslím, že to Manchester City už nepustí z toho svojich rúk. Ak má ťažšie zápasy, má tam jeden zápas vo Fulhame, robí veľmi ťažký zápas. Everton. Či Everton? Prepáč, Everton. No to bude veľmi ťažký zápas. Tam, keď to zvládnu, podľa mňa ten Manchester City už... No, lepšie má vylosovanie Arsenal, ktorý hrá skôr s tými týmami zo spodku tabulky. No počkaj, Arsenal má ešte zápas Crystal Palace. To je, tiež nie je ľahký zápas. To je pravda. Tam tej anglické ligy tam nie je ľahký zápas, žiadny. Ale ja osobne si myslím, že ten Manchester City to zvládne. Áno, to už proste... Majú to vo svojich rukách prakticky. Zvládli to s tým Arsenalom doma a proste tam už sú na koni. Proste sú teraz prvý, aj to odskore, to je jedno, ale proste oni to už podľa mňa dotiahnu do víťazného konzolu. Guardiola je vynikajúci taktik a tréner, takže on to mali by to zvládnuť. Jasné. Necháme sa prekvapiť. No a nezabudnime na Slovenskú ligu. Dominancia Slovanu, už myslím 8 rokov po sebe titul, pravda? Mario, je to dobre pre slovenský futbal, keď je jedno také dominantné mužstvo a... Ja si myslím, že pre slovenský futbal... Keď si futbal... zoberieš, že tá naša liga není nejak extra kvalitná a Slovan tiež nejaké extra výkony nepodával, veď mal kopu zápasov takých, čo vybuchol a nedalo sa na ich hru niekedy až pozerať a vidíš, napriek tomu suverén a dominancia v tej lige. Tak Slovan má prezidenta, ktorý má strašne veľa peňazí, oni si tam môžu dovoliť hocičo, takže len tými peniazmi a tými kúpením tých hráčov proste vyskladajú mužstvo a keď máš dobrého trénera, ktorý to vie vyskladať, proste tá slovenská liga nie je až taká ťažká, aby sa to nezvládlo, hej, ale najväčší problém je to, že proste nezapracúvajú do mužstva mladých hráčov, hej. To je chyba, no. Si zoberme, že neviem, že ktoré mužstvo okrem Žiliny, alebo Podbrezové možno dokáže zobrať z 19 hráčov, hej, že proste ktorí hráči hrajú. Možno Trnava má jedného hráča, napríklad Slovan nemá žiadneho, možno toho Marčeliho, ale to už je tam 4-5 rokov. Nezapracovajú tam chlapcov. To je najhoršie, vieš, že to proste nebude dlhodobo fungovať. Aj keď ten Slovan, dobre, a teraz si zober, že keď odíde zo Slovanu k Motri, tak potom kto tam bude dávať peniaze, tam je hotovo. A čo myslíš, Weiss ostáva? No ja to neviem, oni majú veľmi dobrý vzťah a keď povie Weiss, že tam nechce byť, tak odíde a podľa mňa tak to je na rozhodnutí, vieš. No vidíš, v tej Európe sa nejak tak možno, že bude mať ďalšiu víziu, že proste sa znova dostal do Champions League, vieš, lebo tam je tá vízia. Tam není vízia, že proste budeš majster, ako to je pravdepodobno, že istota, že majstri budeme, lebo však tej slovenskej lige tam už, čo ja viem, možno jedno mužstvo, dve mužstva ti konkurujú, hej? Áno. No a tam oni chcú robiť Champions League. Proste, tam je proste ten zárobok, tam je tá cesta, ako zalepiť v klube tie trošku tie die... Zas, keď si zoberieš, veď z tých peňazí, čo Slovan získal aj keď bol v Lige majstrov, tak veľa klubov z toho žilo, takže zas na ten Slovan moc nenadávajme, tak, lebo ja nenadávam vieš, Slovan. oni tí peniaze rozdielovali aj medzi tie kluby. Ja na Slovan nenadávam, však Slovan spravil veľké množstvo krásnych úspechov, oni hrali Champions League, konferenčnej lige, proste, ale my chceme od Slovanu ešte viac, lebo čakáme od jedného mužstva Slovenskej ligy, aby proste boli tej skupine Champions League, lebo na čo sa máme pozerať, vieš. Niekedy tie slovenské zápasy sú v katastrofálnom stave, vieš. No, hlavne keď si pozrieš anglickú ligu a potom si pustíš našu, tak... Tak to sú zase veľké rozdiely, hej. Tak to robia aj fanúšikov, aj tie štadióny, vieš, to proste tá atmosféra úplne iná. Áno. Dobre, tak poďme na Ligu majstrov, semifinále. Útorok, myslím, že predčasné finále. Paris Saint-Germain, Bayern. U mňa špičkové mužstva momentálne najlepšie na svete. Aj predčasné finále, neviem, no tak z môjho pohľadu, ja by som skôr to Atletico Madrid tam chcel, lebo dlhodobo pracujú vynikajúco, ten Simone vynikajúca práca ako tréner a dlhodobo sú proste tej špičke. Dvojica, Atletico sú proste sú stále v tej špičke a doprajem im, aby to... No, ja tiež si myslím, že do finále postupí Atletico, ale Bayern s Parížom pekný, atraktívny futbal. Ale určite, máme sa na čo tešiť. To bude fantázia, to bude útočný futbal a Dembele na druhej strane, Olise, ten Olise sa mi neskutočne páči. No, Olise to sú... A Dembele ten dá aj zo šatne gól. Rýchli hráči vedia jeden na jedného a to je dôležité. Áno, áno. Vedia prekvapiť, vedia dať šancu, sú nebezpeční stále, čiže to je ťažko brániť, vieš. Vieš, sa mi páči, že dopredu 2-3 prihrávky a smerom dopredu aj Bayern vynikajúci, aj Paríž. Čo si myslíš, koho tam favorizuješ? Tak už keď to Bayern takto dotiahol a hrá vynikajúco, tak si myslím, že Bayern. Určite tam si myslím, že bude vo finále a
to bude veľmi pekný zápas. Každopádne sa máme na čo tešiť. Máme takže, určite. To... Pukance si treba kúpiť, nejaký pohár vína, alebo teda tak. kolu, vyložiť nohy na stôl. Tak. Ženám a priateľkám pustiť telenovelu vo vedľajšej izbe. Môže byť, môže byť. No, ja tiež vidím ako finalistu Bayern. A aj trošku možno im malinko viac fandím ako Bayern. Ja určite Bayernu. Bayern Atletico by som si prijal najviac. No, tak druhá dvojica Atletico, Arsenal. Všeobecná mienka je taká, že není to až taký atraktívny zápas, lebo ako vieme, nehrajú tak útočne tieto mužstva. I keď Atletico má nebezpečné kontry, ale všimol si, že taký provokatívny futbal hrá to Atletico, že ten super, jak aj Barcelona teraz doplatila, vždy dostane červenú kartu, lebo toľko provokujú, toľko, až tam tá červená karta sa objaví. No a Arsenal, neviem, z mojej strany nesympatické výkony a veľa zápasov, kde super vlastným gólom sa porazila, alebo penálta v posledných sekundách alebo minútach prospech Arsenalu a strašne málo gólov z hry. Oni tam majú tých hlavičkárov, ten systém majú postavený na tých rohoch a štandardkách. Ten Arsenal je úplne z formy a oni to podľa mňa nezvládnu. Lebo mali veľa možností na to, aby boli na vrchole a proste všetky tie možnosti úplne strácajú a nemyslím si, že urobia nejaký dobrý výsledok s Atletikom. Ale aj tak nikdy nevieš, pretože určite. Už to je semifinále, už to vo futbale, už tam ide o všetko. Proste aj ten Arsenal vie, že ide o všetko. Proste vedia, že majú proste problémy v tej lige anglickej, ale tak budú chcieť urobiť všetko preto, aby... Ale zase treba uznať, keď Arsenalu v tom zápase tečie do topánok, tak vie odrazu aj futbal hrať. Keď už nemajú čo stratiť, že prehrávajú alebo niečo, tak odrazu, veď s Manchesterom City, jak prehrávali, tak odrazu hrali futbal. Aj tam mali šance, vieš. Vieš, ale tam tu sa teraz hrá na výsledok, vieš. To znamená, ten dodá gól, tak ten vyhra, vieš. Ten postupí a ten urobí veľký krok. Ako si spomínal, Atletico Madrid, ja tiež viacej fandím Atletiku a myslím si, že Atletico ten Arsenal zvalí a bude vo finále. Ja si myslím tiež. Takže určite. náš tip Bayern, Atletico vo finále. Tak, môže byť. No, ale každopádne máme sa na čo tešiť, to budú vynikajúce futbale. No a priatelia, máme tam ešte potom Európsku ligu, konferenčnú ligu, zaujímavé dvojice, napríklad Nottingham hrá s Aston Villou. Nottingham je neskutočná cesta, aj ten Marinakis prezident. No, pozri, aké problémy má v domácej lige. No. Pomaly problémy so záchranou. Ale Aston Villa, Emery, to je tréner, ktorý už viackrát dokázal v Európe myslím, že Aston Villa nemá problémy so záchranou. Aston Villa nie, tam je Nottingham. Aston Villa je nepríjemné mužstvo. A ten Emery je dobrý tréner. Nejaké trofeje už zvíťazil, teda vyhral. Nottingham posledné zápasy tiež nehral zle, vieš? Urobil tam výsledky niektoré, takže... Určite. No tam bol dôležitý ten zápas vo West Hame, keď 3-0 vyhral. To bol taký dôležitý zápas o tú záchranu. Myslím si, že Nottingham je už v pohode. No a ten druhý zápas je Braga. S kým to hrá? Braga hrá s Freiburgom, tak. No. Braga s Freiburgom. Tiež veľmi dobrá konfrontácia. Ten Freiburg. To sa môžeme tiež tešiť na ten zápas. Určite, dobre. Portugálci tiež hrajú dobrý ofenzívny futbal, takže uvidíme. No. Jasné. Dostali sa až do semifinále, takže... Každopádne najbližšie dni nás čaká veľa zaujímavých, atraktívnych zápasov, či už z domácej ligy, a teda v tých špičkových európskych súťažiach, kde už ide ozaj do tuého, alebo teda tie semifinále v Lige majstrov, no a samozrejme aj Európska konferenčná liga. A znovu tie ligy ešte posledné kolo. Dokonca už ide o všetko. No, priatelia, ja si myslím, že sa máme na čo tešiť. Ideme do nich tak ako každý deň v roku. No a čakajú nás krásne futbalové zážitky. No a zaželajme si ešte veľa úspechov. Máriu, aj tebe ďakujem za stretnutie. No a tej aj trénerskej tvojej kariére, aby sa ti len darilo, aby si z tých detí vychoval zase nejaké talenty, tak ako si bol aj ty. A teším sa krásne na Mauritius. Tak, čakám ťa. Tak, priatelia, pekný deň ešte prajem všetkým. Pekný deň všetkým.